sa, že prvý tréning býva zlý, je jedno v akom týme. No tak to je pravda, lebo niektorí chalani boli aj 3-4 na lode predtým a ja som bol dneska prvýkrát, takže bolo to dosť náročné, ale prvých 50 minút, ako by som vedel počúvať, ale potom druhé už som sa do toho dostal. Zvykol si už vlastne? Nezvykol som si, lebo včera večer som len došiel a ešte nemám ani, som si nenašiel ešte byť, takže teraz tento týždeň sa tomu povenujem a aj na budúci a sa domácim. Ako sa ti Laco pozdáva tento mančat? Super, dosť veľa nových chalanov je a budeme mať dobré mužstvo, tak všetko na nás záleží, ako budeme hrať a uvidíme, chceme hlavne postúpiť do play-off, no a toto je cieľ nášho mužstva a potom sa uvidíme, takže budeme sa snažiť ten cieľ. Tešíš sa na KHL-ku? Predsa len trošku ako iná súťaž ako Luchnisku? Tak je to iná, je to náročnejšie na hlavne to cestovanie, lebo tie časové pásma sú iné a hlavne to cestovanie, no, treba oddychovať a zápasy sú skoro takisto, že toľko hráme, takže len treba hrať, oddychovať a čo najlepšie pomôcť myslu. No.